Snáď nikto na svete netúži po tom, aby jeho byt alebo dom vykradli. V tejto reportáži sa dozviete, čo všetko urobiť, aby váš byt bol bezpečnejší za každým, keď niekam odídete na dlhšiu dobu. Každý byt či dom majú svoje slabé miesta. Ak zlodej pri vchode narazí na zabezpečenie, skúsi sa dovnútra dostať oknom, balkónovými dverami či cez terasu. Ak bývate na prízemí, dajte na okná a balkón mreže. Podobne dobre chránia aj bezpečnostné fólie či vonkajšie rolety. V neprítomnosti nezaťahujte žalúzie a závesy, aby nebolo poznať, že nie ste doma. Nenechávajte celý deň otvorené okno na tzv. Vetračku. Vždy ho zatvorte. Najčastejšie sa zlodeji vkradnú vstupnými dverami, vyháčkujú pánty, rozťahnú zárubne, vyvrtajú či vypačia zámok. Kúpte si bezpečnostné dvere, kvalitný zámok a vždy zamykajte na 2 západy. Kľúče od vchodových dverí bytového domu dajte len obmedzenému počtu ľudí. Kúpte si digitálne kúkatko s nahrávaním, elektronické ovládače a biometrické otváranie dverí. Nakupujte len u odborníkov. Ponúknú vám tiež oveľa väčší sortiment, takže u nich zaobstaráte nielen zámok a vložku, ale aj príslušenstvo a budete mať istotu, že to všetko pôjde dohromady. Špecializované predajni vám tiež dokážu lepšie poradiť, môžu vám zámok tiež nainštalovať. Kúpte si zámkov viac. Je dobré, ak idú obyčajné dvere zamknúť na niekoľkých miestach a nie len na jednom. Okrem hlavného zámku si môžete zaobstarať ešte prídavný do hornej polovici dverí. Starý zámok vymeňte. Po niekoľkých rokoch je dobre nahradiť aj funkčnosť zámku, pretože zlodeji stále vymýšľajú nové metódy, ako ho prekonať, takže sa oplatí zaobstarať si vylepšený typ. Kedy je potrebná výmena? V prípade, že nám nejde zasunúť dostatočne kľúč do zámku, prípadne strelka sa nám nezasunie úplne, máme povolené kovanie a sú nejaké signály, že niečo sa deje, je najvyšší čas zavolať odborný servis.